Dámy a páni, rád by som vás privítal na Martinských holiach na veľmi dôležitom historickom mieste, kde sa na prelome tisícročí odohralo veľa udalostí. Známy Martinský múr, ktorý oddeloval ľavú stranu od pravej strany, ale je známy aj ako múr nárekov. Turisti z celého sveta prichádzajú odovzdať svoje priania tomuto múru a veria, že raz sa im splnia. Hello my dear friends, welcome to Martin's Naked. We are Prodigy. Aktuálne z Martinských holí. V pozadí pracujúci buldozer práve ukazuje a simuluje, ako vyzerá erózia spôsobená prejazdom dvoch cyklistov po horskom hrebení. Neskutočná erózia, je to katastrofa a osobne by som zakázal cyklistiku všade. Pokračujem v našej predchádzajúcej reportáži, v ktorej sme ukazovali zákernú činnosť zákerných bikerov, ktorí sa zvyknú nenápadne plížiť tenučkými prírodnými singletrackmi a obrovským spôsobom spôsobujú eróziu, keď po nich jazdia. Táto reportáž chce ukázať, čo cyklisti spôsobujú v horách. Jediné, o čo nám ide, je zakázať cyklistiku v horách. Okrem toho si bajkeri neuvedomujú, že keď odchádzajú z domu v noci, často na nich v lese čaká nebezpečenstvo v podobe mikrospánku. A toto je ďalší dôvod, prečo cyklistiku v horách zakázať. Pozeraj, tu je drag, nejdeme do dragu? Jasné, poďme. Dobrý deň, vítame vás v McDrive Martinské hole. Dobre, ja vás poprosím jeden Mac šmakovník. Môžeme vám ponúknuť Mac makovník menu s banánom, hračkou a nápojom. Dajte mi to, prosím. Budete si prosiť akú hračku? Ľavú rukavicu vás poprosím. Pravú už mám, ľava mi ešte chýba. 34,90. Stačí len priložiť. Priložte kartu. Ďakujeme za návštevu. Tovar si môžete vyzdvihnúť pri okienku, ktoré je 50 metrov ďalej. Dobre, ideme. Super, Ďaká. Mac makovník. ďakujem. Páči sa? Ďaká. Banánik, to je menučko pre teba. Nápoj. Jasné, mineráločka, páči sa? Super, to je fakt dobrá. Hej, máme rukavice obidve úspešné. Hej. Je to všetko? Áno, áno. Ešte sme to chceli zabaliť. Ja, to je pravda, áno, zabali sme to prosili. Pardon. Páči. Ježiš, vy ste zlatí, díky moc, díky No to moc. sú služby Máme na sáčok, úrovni. to je aké Super, služby, ty dobre. kokos. Dovidenia, Majte majte sa.